farby. V predošlom videu som vám vysvetlila, ako si vybrať správny odtieň make-upu a v tomto videu by som vám rada povedala takú moju osobnú skúsenosť s krycimi krémami z Oriflame, aby ste si vedeli vybrať ten správny pre seba, pre svoj vek a pre svoj typ pleti. Tak poďme na to. Úplne prvé a najdôležitejšie je povedať, že v Oriflame máme tri kategórie dekoratívnej kozmetiky. Je to kozmetika Colorbox, ktorú väčšinou nájdete v takýchto jednoduchších plastových obaloch. Je to taká najnižšia úroveň. Potom máme kolekciu D1, ktorá je kvalitatívne výborná. Je to taká stredná kolekcia. Nájdete tam veľmi široké portfólio produktov. A potom je tu kolekcia Jordani Gold, ktorá je našim takým prémiovým radom. A Jordanka je práve obohatená napríklad v porovnaní s predošlými kolekciami o rôzne špeciálne látky. Napríklad v tomto krycom kréme máme hluzovku bielu, veľmi vzácnú hubu, ktorá má výborné hydratačné vlastnosti pre pleť. Takže začnem od tej najnižšej kolekcie, od Colorbox. Takže máme tu takýto krycí krém. Je to veľmi tak ľahučko pigmentovaný krycí krém, takže odporúčam ho napríklad mladým dievčatám, ktorým, dajme tomu, mamina ešte nechce veľmi dovoliť používať nejaké krycie krémy a chcú také niečo naozaj prirodzené, aby to veľmi na tej pokožke nebolo vidieť. Budem vždy ukazovať, mám zo všetkých krycích krémov odtieň Light Ivory, je to prostredný, v porovnaní s mojou rukou sa určite bude zdať troška tmavší, ale hlavne tu chcem ukázať nejakú takú pigmentáciu, aby bolo vidieť, že konkrétne tento krycí krém nemá nejakú mimoriadnu kryciu schopnosť. Čo sa týka typu pleti, skôr by som ho odporúčala takej suchšej pleti. Ja mám pleť mastnú a pre môj typ pleti to nebol úplne 100% vyhovujúci krycí krém. Takže také niečo jednoduchšie, keď niekto potrebuje napríklad aj nižšiu cenu a nejde mu o to, aby dostal nejaké extra špeciálne látky. Druhý krycí krém, poďme do kolekcie D1, tak je krycí krém D1 Illuskin Aqua Boost. Je to taký ľahučký, gelovo-krémový krycí krém a on je práve taký naozaj na báze vody, ale krycia schopnosť je tu taká stredná. Nie je to nejaká veľmi, veľmi silná krycia schopnosť. Je taký prirodzený, tiež by som ho odporúčala ženám, dievčatám, ktoré majú radšej takú ľahšiu konzistenciu krycieho krému a nepotrebujú veľmi silnú kryciu schopnosť. Opäť na môj typ pleti, zvládla som ho, bolo to v poriadku, ale skôr by som pre masnejší typ pleti volila iný druh. Aj to, že je aqua, že je na báze vody, je taký hydratačný, takže skôr to predurčuje pre ten suchší typ pleti. Najobľúbenejší a najpredávanejší z D1 kolekcie je krycí krém Everlasting. Je veľmi silno pigmentovaný, naozaj kryje výborne, je veľmi prirodzený, ľahučký, pleť cez neho dýcha, je dokonca dotyku odolný, nie je nestierateľný, ale je dotyku odolný a je odolný voči vode a potu, takže viem, že napríklad niektoré kočky s ním chodia cvičiť do posilky a potom po cvičení len tak jemne povtierajú do obrúska, idú kľudne ešte s kamarátkou na kávu. Takže veľmi obľúbený a pokiaľ neviete si vybrať krycí krém, tak vyberte si tento, určite s ním budete spokojné. Od roku 2014, kedy nám prišiel do katalógu, tak si našiel naozaj strašne veľa používateľiek, ktoré sú s ním spokojné. Everlasting má ešte jeden variant a to je Everlasting Extreme, už je v takejto tubičke. A toto je náš najsilnejšie krycí krém. Takže pokiaľ vyžadujete to, aby make-up naozaj mimoriadne, extrémne silno kryl. Ja by som to povedala až takmer, že taký až maskovitý, no, nedá sa to úplne tak povedať, ale taký efekt, že no, skoro ako maska, ale nie je taký, no. Takže je to make-up, ktorý vám fakt prekryje takmer ako korektor skoro každú nedokonalosť na tvári a korektoru potom stačí skutočne veľmi máličko. Rozotierať je určite dobre, aby vám nezostali nejaké mapky, fliačiky a určite si pred použitím alebo takisto pravidelne v rámci pleťovej starostlivosti robte peeling, aby sa vám nezhlukoval na nejakých šupinkách. Veľmi podobný obal ako Everlasting Extreme má zmatňujúci krycí krém, tak si nepoplete. Toto je Everlasting
Everlasting Extreme a toto je zmatňujúci krycí krém. Zmatňujúci som používala naozaj veľmi dlhý čas, práve preto, že má vyhovujúcu kryciu schopnosť, takú strednú až silnejšiu a práve tým, že obsahuje taký mikrokryštál, keď si ho troška dáte na pokožku a tak to urobíte medzi prstami, tak vám urobí taký ako keby kriedovitý efekt. To je to, že obsahuje v sebe mikrokryštál pohľcujúci v priebehu dňa prebytočný mas. Takže na masnú pleť, na zmiešanú pleť naozaj fantastický a tiež ho odporúčam, pokiaľ sa napríklad v lete viac potíte, tak on dokáže pohľcovať práve ten prebytočný pot. No, takže to máme krycie krémy z kolekcie The One a ešte tu máme 3 z kolekcie Jordani Gold, tak už som hovorila, že je to naozaj prémiová rada a skutočne to na tých krycích krémoch veľmi cítiť. Takže minerálny krycí krém Jordani Gold a omladzujúci krycí krém, najskôr ich ukážem a poviem, aký je medzi nimi rozdiel. Takže minerálny krycí krém je v takom hladkom obale a omladzujúci je v obale z brúseného skla. Takže si ich nepomýlte. Rozdiel je v tom. Minerálny má UV faktor 15, omladzujúci má UV faktor 8 a minerálny podstatne viac kryje ako ten omladzujúci. Takže omladzujúci ten poskytuje naozaj takú strednú kryciu schopnosť, je prirodzený, opäť by som ho dávala ženom, ktoré majú peknú pleť, nepotrebujú prekrývať neviem aké nedokonalosti, veľa pigmentových škvrn alebo nejak veľmi veľa výražok. Jordani Gold je kolekcia, ktorú milujú ženy od 30-ky, ale samozrejme, že je to kolekcia vhodná aj pre mladšie ročníky. To, že sa tento krycí krém volá omladzujúci, neznamená, že ho napríklad 20-ročná baba nemôže úplne v pohode. Cítiť z neho práve takú silnú hydratačnú schopnosť, ale napriek tomu nie je ani na masnú pleť zaťažujúci, a to ani jeden, ani druhý. No a tento minerálny krycí krém, k nemu som tak prišla, dá sa povedať nedávno, už ho máme veľmi dlho v katalógu a po nejakom jednom dvoch vyskúšaniach som ho veľmi nepoužívala a opäť som si ho dala pred nejakým časom a myslím si, že keď pominiem to, čo doma mám, tak po ňom siahnem, pretože je fakt skvelý, je hustý, má mimoriadne silnú kryciu schopnosť, ale stále pôsobí prirodzeno, lahúčko, pleť cez neho krásne dýchá, takže nie je ho na tej pleti vidieť ani cítiť celý deň a by som povedala, že je to naozaj jeden z najtrvácnejších make-upov, ktoré v ponuke máme. No a ako sa hovorí najlepšie na záver, tak ako posledný predstavím hodvábny krycí krém z kolekcie Jordani Gold. Toto je úplne špička, je to král našich krycích krémov. Podľa môjho názoru najlepší, komu som odporúčila, tak ten bol spokojný. Je to tekutý krycí krém. Keď máte krémový krycí krém a takto ho obrátite v balení, tak sa s ním nič nestane, on nestečie. Keď máte ale tekutý, tak on je takýto naozaj riedky ako voda, úplne takto kvapka. A čo je na tom zaujímavé, že aj keď je takýto riedky, tak neuveriteľne dobre kryje. Odporúčam ho nanášať so štecom, pretože húbka by príliš vypila a prstami by vám tiekol, takže štetec na aplikáciu tohto krycieho krému naozaj najvhodnejší. Zanecháva na pokožke taký hodvábny finíš, taký saténový efekt, až taký pomaly ako keby prepudrovaný a v tom je tento krycí krém naozaj exkluzívny a výnimočný. No a napríklad suchšie typy pleti, ktoré, dajme tomu, nezvyknú sa niekedy až pudrovať, tak by ho mohli používať aj samostatne bez zafixovania pudrom, alebo ak sa napríklad do práce ráno veľmi ponáhľate. Takže ak aj nie iný, tento po ňom siahnite, pretože čo sa týka jeho ceny, tak v porovnaní s inými produktmi v bežnej sieti by ste za niečo obdobné zaplatili oveľa, oveľa viac. Takže toto je moja topka a môj tip pre vás.